Ako zastaviť svoje myšlienky? Veľmi široká téma a myslím, že v tomto sa na 99% nájdeš aj ty. Pretože kedysi som mal s týmto aj ja problém a určite to poznáš. Respektíve potrebuješ sa sústrediť na daný okamžik, potrebuješ sa sústrediť na svoju prácu, na svoju priateľku, na nejakú činnosť, ktorú vykonávaš teraz, ale niečo ti v tom bráni. A to sú práve tie myšlienky, ktoré sú buď ohľadom minulosti, ohľadom budúcnosti alebo ohľadom toho, čo sa deje tu a teraz. Keď myslíš na minulosť, tak myslíš na to, že čo sa už stalo, alebo čo sa mohlo stať inak, vyčítaš si niečo, alebo stále sa respektíve vrtaš v tom, že ako to mohlo byť inak. Zase keď myslíme na budúcnosť, tak si vytvárame scenáre, ktoré sa ešte nestali, ale už si nejakým spôsobom domýšľame. Robí to 90% náš mozog za nás. Hej? Nemusíme to robiť sami, ale to, čo máš v tvojom podvedomí, tak už iba vypláva na povrch. Čiže to, ako rozmýšľaš nad budúcnosťou, vyplýva z toho, čo máš v prítomnosti teraz. A to, čo máš v prítomnosti v sebe teraz, v tom podvedomí, si zapričinil práve tvojou minulosťou. To znamená, že čo bolo, čo si sa naučil, aké skúsenosti si vytváral sám so sebou, o čom si sa v živote presvedčil, čomu veríš. A toto všetko z tohto vyplývajú tvoje myšlienky v prítomnosti a respektíve potom sa začnú odrážať aj v tej budúcnosti. Poďme sa ale porozprávať o nadrozmýšľaní. Teraz v tomto videu chcem s tebou prebrať to troška viacej do hĺbky, pretože nestačí ti počuť iba prestaň rozmýšľať a teraz je všetko vyriešené. Lebo keby to tak je, tak určite si to už počul miliónkrát, ale stále ti to nejako nepomohlo, pretože toto je iba racionálne vysvetlenie. Hej? Však prestaň rozmýšľať, však logicky ti to vychádza, hej? Že idú ti myšlienky, rozmýšľaš nad tým, že čo si dáš na večeru a potrebuješ sa sústrediť teraz na, dajme tomu, na svoju prácu alebo na rodinu, na čokoľvek, potrebuješ byť tu a teraz. Ale tebe tá myseľ stále ide preč. Ty keby racionálne ti stačí počuť, že tak prestaň rozmýšľať, hej? Venuj sa buď tu a teraz. Tak by bolo všetko vybavené, hej? Takže my sa o tom potrebujeme porozprávať troška viac do hĺbky, pretože keby ti stačí počuť, že však prestaň rozmýšľať, je to jednoduché, tak pravdepodobne by si nepozeral ani toto video. Pretože toto video je práve o tom, že ako zastaviť svoje myšlienky. Ale ber to tak, že zastaviť svoje myšlienky nie je jednorazová záležitosť. Pretože ty to môžeš spraviť raz, môžeš to dokázať. Je to super, vytvoríš si skúsenosť, že teraz sústredíš sa na prácu a idú ti myšlienky a ty si povieš, že OK, stop, teraz sa idem sústrediť, idem byť tu a teraz. Lenže tým nevyriešiš dlhodobý problém, ktorý je vlastne to nadrozmýšľanie. Pretože to nadrozmýšľanie už máš v sebe, ako som hovoril. Hej? To, čo sa deje v prítomnosti, tak odráža tvoju minulosť. To znamená, že to, čo si sa doteraz naučil, to, ako si rozmýšľal, to, že si sa nechal ovládať svojimi myšlienkami, tak sa bude odrážať teraz. Bude sa to odrážať aj v budúcnosti, pokiaľ to teraz nezmeníš. Pretože zase teraz je prítomnosť a teraz už sa píše tvoja budúcnosť tým, čo sa teraz zase učíš. Keď teraz pozeráš toto video, tak niečo si dávaš do svojho podvedomia, čo sa potom vlastne v budúcnosti odrazí v tvojom živote. Keď budeme konkrétnejší, budeme teraz troška viacej to rozoberať do hĺbky. Že prečo vlastne rozmýšľame? Z čoho vyplýva toto rozmýšľanie a z čoho vyplýva to nadrozmýšľanie? Lebo sú dve základné fázy nášho myslenia. Prvá fáza je teda sústredenie, to znamená, že buď si 100% sústredený tu a teraz, alebo nie si. Hej, je to veľmi jednoduché. Buď ja teraz budem myšlienkami inde, budem rozmýšľať nad tým, že čo idem, keď natočím to video, že čo pôjdem robiť, či pôjdem do fitka, či si pôjdem zabehať, či sa pôjdem najesť, alebo čo ja viem. Hej, buď budem nad týmto rozmýšľať a nebudem tu a teraz. A teraz mi troška tá myseľ ubehla, keď som už len to povedal, už len som to vyslovil a ide mi tá myseľ, chce ísť respektíve preč. Chce mi ubehnúť do tej budúcnosti, alebo niekedy aj do tej minulosti. Jasné, to ja si myslím, že toto každému, hej, každý má tú tendenciu, lebo robí to z 90%, náš mozog, naša myseľ za nás. Čiže nepotrebuješ byť ani v tom niekedy aktívny, ale tá myseľ ti už ide preč, pretože si ju to naučil. Alebo teraz druhá možnosť, budem tu a teraz. Budem sa 100% sústrediť na to, že teraz rozprávam do kamery, teraz nejako hýbem rukami, vydávam zvuk zo svojich úst. Je to perfektné, hej? Pretože mať tú možnosť pre mňa, že natočiť video alebo hovoriť, rozprávať, mať ešte fantastický hlas pri tom, tak je to niečo perfektné pre mňa. Som za to nesmierne vďačný. A ty pokiaľ sa nenaučíš cítiť tú prítomnosť, pokiaľ sa nenaučíš byť tu a teraz, tak tie myšlienky ti budú behať, pretože tie myšlienky ti vybiehajú z tvojho podvedomia.
To znamená, že hej, ty si sa narodil, teraz zase pôjdeme troška viac do hĺbky. Narodil si sa a dostal si k dispozícii to isté, čo všetci, hej, pokiaľ si není vážne chorý alebo niečo, tak respektíve všetci sme v tomto rovnakí v tom, čo sme dostali ako príležitosne. Hej, niekto sa samozrejme narodil do chudobnejšej rodiny, niekto do bohatšej, ale ten mozog máme všetci rovnaký, máme ho na tých istých princípoch. Čiže narodil si sa a dostal si k dispozícii základné dve veci. Podvedomie a vedomie. A podvedomie je to, ktoré máš ako dieťa ešte čisté. Hej, ešte nič tam nie je napísané, je to ako čistá kniha, do ktorej píšu naši rodičia, naši učitelia a všetci vlastne starší ľudia, s ktorými sme v kontakte, s ktorými sa stretávame. Tak oni nás niečo učia. A to, čo nás naučili, tak sa pravdepodobne bude teraz ukazovať. A bude sa to ukazovať hlavne na tých myšlienkach, pretože rozmýšľame respektíve non-stop. Hej? Aj keby si ty chcel nejako, že zastaviť svoje myšlienky, tak nikdy to nejde úplne, že teraz na nič nemyslíš, pokiaľ sa nebavíme teraz o nejakej vážnej hlbokej meditácii. V bežnom fungovaní dňa sa nedá úplne docieliť, že teraz nebudeš nad ničím rozmýšľať. A to je väčšinou aj ten dôvod, prečo potom rozmýšľaš ešte viac. Že ty sa snažíš nerozmýšľať nad ničím. A to je veľká chyba, pretože náš mozog nie je na to nastavený, aby stále, že bol v nejakom stave, že teraz na nič nemyslíš. My sme nastavení na to, že dokážeme sa na niečo sústrediť. A toto je tá veľká zbraň. Pretože ja sa teraz môžem sústrediť krásne na to, ako natáčam video, alebo môžem nechať svoju myseľ ubiehať tými myšlienkami do minulosti alebo do budúcnosti. To sú dve veci, ktoré ja mám na výber. Ktoré máš na výber aj ty. Pretože buď budeš 100% sústredený, alebo nebudeš 100% sústredený. A nič medzi tým nie je prakticky, lebo keď teraz, dajme tomu, pozeráš toto video, tak sa ťa opýtam, či si teraz 100% tu a teraz. Či vnímaš moje slova. Alebo ti tie myšlienky ubiehajú, kde si, čo si idem dať na obed, idem sa nájsť, alebo ešte som není hladný, mám ešte nejaké povinnosti, alebo idem do práce, alebo čo už alebo tá frajerka ma zase otravuje, čo zase chce, hej? Lebo toto sú všetky tie veci, ktoré spôsobujú to, že priveľa rozmýšľaš. A to spôsobuje primárne to, že nie si sústredený. A na to, aby si bol sústredený, tak potrebuješ byť tu a teraz. To je jediná základná vec, ktorú ti môžem poradiť, ktorú ťa môžem ja naučiť z tohto videa, ktorú si môžeš zobrať z tohto videa. Pretože nič viac ti nemôžem dať ako to, že byť sústredený tu a teraz. Pretože pokiaľ nebudeš sústredený tu a teraz, tak potom budeš zbytočne nadrozmýšľať. Pretože tvoja myseľ rozmýšľa 95% času za teba. A ty keď ju necháš 95% času rozmýšľať za teba, tak ona bude rozmýšľať, pôjde do tých myšlienkových vzorcov a pôjde do tých vecí, ktoré si sa ty vlastne doteraz naučil. A ty pokiaľ to nezastavíš, tak tá myseľ pôjde za teba. A zastavíš to jedine tak, že sa zasústredíš na niečo. Hej? Čokoľvek teraz robíš, keď dajme tomu si potrebuješ niečo napísať na papier, tak buď v tom, že teraz píšeš. Lebo aj písanie napríklad, keď si niečo zapisuješ, tak nemáš taký efekt, keď sa na to nesústredíš na to, čo píšeš. Hej? Pretože dokážeš písať aj bez toho, aby si sa sústredil na to 100%. Ty môžeš písať, ty môžeš počúvať, ty môžeš vidieť niečo, ale pritom môžeš rozmýšľať úplne nad niečím iným. Lenže vtedy, potom si dajme tomu, tak veci ani nemusíš zapamätať, nemusia sa do teba dostať. Nemusíš si potom všímať príležitosti, ktoré v živote máš. Lebo každý máme nejaké príležitosti, každý máme nekonečno možnosti, čo môžeme robiť. Lenže ty, keď nie si sústredený v daný moment, tak ti tie príležitosti môžu utekať, alebo respektíve si ich nemusíš iba všimnúť. Ja som mal napríklad jednu situáciu, ktorá sa mi stala teraz nedávno. Všimol som si, že u nás v dedine chodieva vlak každý deň 4:30. A všimol som si to až teraz a pritom možno ten vlak už chodil dávno predtým, ako som sa vôbec ja narodil. Lenže ja som si ho nevšimol. Hej? To je taký príklad, aby si to pochopil. Ty môžeš v živote dostávať príležitosti od života. Môžu sa ti ukazovať krásne veci v živote. Ale ty pokiaľ si to nebudeš všímať, tak si to nevšimneš a tým pádom nemôžeš to ani zobrať. Nemohol som ísť tým vlakom, keď som nevedel, že on chodí. Ale pritom ten vlak chodil. A teraz koľko tých vecí sa ti v živote deje, bez toho, aby si ich všimol. Všimni si všetky tie krásne veci, ktoré v živote máš. A teraz to ti môžem dať na takú menšiu úlohu, keď pozeráš toto video. Zapíš si 10 takýchto vecí, ktoré v živote máš
za ktoré môžeš byť aj vďačný, ale si ich doteraz moc nevšimal alebo neuvedomoval. Ty môžeš mať napríklad skvelých rodičov. Poďakoval si sa im za to, že sú tu pre teba, že sú takí, akí sú, alebo že ty vlastne vďaka ním si sa narodil. Možno máš skvelých kamarátov, ktorých bereš už ako samozrejmosť. Možno máš skvelú partnerku. Možno máš, ja neviem, domáceho maznačika, ktorého už berieš tak, že samozrejme však je tam. Ale neuvedomuješ si, že aha, že ja ho tu mám, že ja mám to šťastie, že ho tu mám. Alebo koľko ešte takých vecí v živote máš, ktoré si nevšímaš. A keď sa vrátime teraz zase k tým myšlienkam. Čiže minulosť, súčasnosť a budúcnosť. Toto sú také základné tie časy, pretože náš mozog vníma tieto časy. A buď budeš sústredený na minulosť, keď sa budeš sústrediť a zameriavať na minulosť, to znamená, že tie myšlienky ti idú tak, ako príde, hej, ako uzná tvoja mysl za vhodné. To, čo si ju naučil, tak sa bude ku tebe správať. Potom sa môžeš sústrediť na tú budúcnosť, lenže tá nie je istá, pretože ešte sa nestala. To znamená, že ešte nevieš reálne, že ako to bude a sústredíš sa na niečo, čo iba bude možno, alebo by si chcel, aby to tak bolo a potom zase to tak nebude, lebo si to očakával a keď niečo očakávaš, tak väčšinou potom príde to sklamanie a tak ďalej a tak ďalej. Alebo sa zameriaš na tú súčasnosť, ktorá je jediná reálna, pretože minulosť už reálna nie je, lebo už je prítomnosť. Budúcnosť takisto nie je reálna, lebo teraz je tu. Lebo teraz je tu. Teraz sme tu. Ty, ak pozeráš toto video, neviem, aký je čas. Neviem nič. Neviem o tebe prakticky nič, aj keď ti niečo rozprávam. Ale isté je to, že si tu a teraz. Možno stojíš, možno sedíš v aute, možno šoferuješ. Robíš niečo a to, čo robíš, viem, že je pre teba teraz prítomnosť, keď toto počúvaš. A to je všetko, to stačí. Zameraj sa na chvíľu iba na to, čo sa deje teraz okolo teba. Ak si v aute, tak zapozeraj sa na to, že čo máš vo svojom okolí. Ak sedíš doma, tak zapozeraj sa na veci, ktoré tam sú teraz. Zameraj sa na seba, na svoje dýchanie, na svoju reč tela, na svoj výzor. Lebo to je to, čo je tu a teraz. Zameraj sa na to, že čo ti teraz vlastne rozprávam. Na to, že ty môžeš počuť. Už len to, že ak ma počuješ, tak to je ďalšia vec, za ktorú by si mal byť vďačný, za ktorú môžeš byť vďačný. Napíš si po tomto videu, keď si to dopozeráš, tak si napíš 10 vecí, ktoré máš vo svojom okolí, za ktoré by si mohol byť vďačný. A týmto môžeš začať ovládať svoje myšlienky. A hlavne tým, že sa naučíš byť sústredený, naučíš sa byť tu a teraz. Pretože tak jedine stopneš tie myšlienky, keď budeš tu a teraz. Keď budeš hlavou v budúcnosti, tak tie myšlienky ti pôjdu. A ty budeš len podporovať to vlastne, čo si sa doteraz naučil. Keď budeš tou hlavou v minulosti, tak tá hlava ti tam ostane zaseknutá. Pretože už veľmi ťažko sa od toho odseknúť. Ak si teraz bol zvyknutý, že doteraz celý čas myslieť na minulosť, alebo 90% času na minulosť si doteraz myslel, tak teraz bude veľmi ťažké sa od toho oslobodiť. Ale dá sa to. Aj keď je to neviem ako náročné, tak nie je to nemožné. Ja som pár rokov dozadu mal problém s tým, že som nevedel zaspať v noci. Zaspával som aj 4-5 hodín niekedy a to trvalo, dajme tomu, že rok. A musel som sa naučiť to, ako ovládať tie myšlienky, ako to zastaviť ešte na ten večer. Pretože by som mal problémy so spánkom ešte doteraz. Takže je to len od toho, ako chceš. Ty možno teraz to tak nevnímaš, že by si to nejako potreboval. Aj keď myslím si, že áno, keď pozeráš toto video. Keď pozeráš toto video, tak niečo to svedčí o tom, že chceš vedieť, ako ovládať svoje myšlienky. To znamená, že niekde v podvedomí ťa to hneva. Nie je ti to úplne jedno, že ťa ovládajú tie myšlienky. A keď ti to nie je jedno, tak by si mal s tým niečo začať robiť. A je to vždy iba na tebe. Vždy. Môžete hovoriť, kto chce, čo chce, ale to, aby si sa naučil ovládať svoje myšlienky, tak závisí čisto na tom, ako sa ty rozhodneš ovládať svoje myšlienky. A či ty necháš tú svoju myseľ ísť za teba, že ju necháš v minulosti, že ju budeš podporovať v budúcom rozmýšľaní, vo vytváraní si týchto scenárov, ktoré nie sú reálne. Alebo sa naučíš to ovládať a naučíš sa byť sústredený. Keď budeš najbližšie robiť nejakú činnosť, že budeš robiť nejakú prácu alebo čokoľvek, budeš tráviť čas s niekým, koho máš rád, tak vyskúšaj toto cvičenie, že buď tu a teraz a všímaj si iba to, čo je tu a teraz. Lebo tých myšlienok ostane oveľa menej potom. Pretože keď si predstavíš napríklad, čo ti aj teraz ide hlavou, alebo respektíve po tomto videu, alebo pred týmto videom, čo ti doteraz išlo hlavou,
tak koľko z tých vecí bolo tu a teraz? No 90% vecí, alebo možno aj viac, možno aj 100% vecí boli ohľadom minulosti alebo ohľadom budúcnosti. Lenže tam má tvoja myseľ veľa na výber tých myšlienok, keď sa jedná o minulosť, keď sa jedná o budúcnosť. No pre budúcnosť má tvoja myseľ nekonečno možností. A pre minulosť má toľko možností, koľko si ty pamätáš. Že čo sa stalo, aké si mal ty skúsenosti. Ale keď sa skúsiš zamerať iba na to, že čo sa deje tu a teraz, tak koľko tých možností ti ostane? Dobre, teraz niečo počuješ môj hlas, pozeráš teraz na telefón alebo na počítač. Teraz dýcháš, dajme tomu, sedíš, stojíš alebo čokoľvek. Niečo sa deje okolo teba v tomto momente. Teraz, keď sa na toto všetko zameriaš, tak tvoja myseľ má už zrazu oveľa menej tých možností, nad čím bude rozmýšľať. A to je presne ono. To je presne to, čo ti doteraz chýbalo na to, aby si upratal v tej svojej hlave, aby si sa naučil ovládať tie myšlienky. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem. Verím, že to zapracuješ a verím, že sa aj ty naučíš ovládať svoje myšlienky. Samozrejme, ber to tak, že teraz to nebude, že lusknutím prsta. Bude to trvať nejaký čas, pretože doteraz si sa niečo naučil si niečo to svoje podvedomie. A teraz je tam kopu tých nevyriešených ešte záležitostí, ktoré si potrebuješ vyriešiť. Čiže ono to nebude z dňa na deň. Ale týmto môžeš začať. A to je všetko, čo na to môžeš urobiť teraz. Len začať. Ostatné veci už prídu postupne. Ale to, čo môžeš urobiť teraz, tak je len sa hlavne rozhodnúť, že idem s tým niečo robiť. A ja verím, že sa rozhodneš správne.